momentálne sa pripravujem. Momentálne som začala prípravu na majstrovstvá Európy. Takže už teraz som začala dieť, to je prvý tréning. Prvý tréning a dieta a okrem toho aj v momentálnej dobe aj pracujem ako osobná trénerka vo fitku v Košiciach, takže sa venujem klientom. Takže najbližšia súťaž bude majstrovstvá Slovenska, no a znamená to na majstrovstvá Európy. No a hlavne celý rok vlastne, celoročnú prípravu zameriavam skôr na majstrovstvá sveta, takže na jesennú sezónu. No a potom už v blízkej dobe by som chcela prestúpiť aj medzi profesionálky, takže po majstrovstvách sveta, ak sa podarí, už by som chcela začať na nejakých profesionálnych súťažiach. Tak všetkým čitateľom prajem veľa úspechov a nech sa vám darí v tvarovaní vašej postavy a aby ste sa vybrali to, vlastne, čo ste si zamerali.